Takže zdravím, toto je tá ponuka na M4. Je vidieť, že je celková. Plastová je len pažba. Baterka sa vkladá do nej. Tu je šrob, klasický krížový, ktorý sa dá odšrobovať a tam sa zavedú káble. Je to klasika od D-Boysu. Taktickú lištu má jednu tu zo spodu a aj z bokov a na nej sú krytky, ktoré sa po stlačení tohto dajú dať dole. Dá sa zložiť aj celé predpažbie tým, že sa toto potiahne a potom sa toto potlačí smerom dole. Zásobníky tam pasujú štandardné D-Boys, stoja v obchode okolo 7 eur a sú k tomu jeden je točák. Ten má kapacitu 500 rán a druhý je tlačák a ten je na 40 rán. Zbraň je to spoľahlivá a hore má spilované mieridla, ktoré sa dajú odmontovať s pomocou tohto šrobu. Dajú sa presúvať po celej taktickej lište. Hop-up sa nastavuje tu po potiahnutí tejto páčky. Sa z boku vyklopí to, čo normálne slúži ako kryt vyhaďovača. A hop-up sa nastavuje týmto kolečkom. Takto sa smerom dopredu sa zapína a dozadu sa vypína. Zásobníky tam pasujú obidva. Baterka, tam má malý konektor, klasický. Tu je konektor vidieť, je to tá gulička štvorec. Baterka má 8,4 V a 1100 mAh. A je od výrobcu Yingong alebo EG-Works. Obidve firmy sú tie isté. Ďalej, toto je tá plynová bereta, je na Green Gas, má realistickú rozborku. Znamená to, že po vyťahnutí zásobníka stačí potlačiť túto tlačítko, potlačiť páčku dole a vysunieme to dopredu. A tu už je vidieť celý mechanizmus. Ten sa dá samozrejme ešte rozobrať. Skladá sa to veľmi jednoducho a je jednoduchá údržba. Tesne všetko je v poriadku, používam ju dosť často. Je na Green Gas, plní sa do zásobníka zo spodu. Zásobník má kapacitu 22 rán. Ak chcete skontrolovať, že či máte v zásobníku ešte nejaké strelivo, môžete potlačiť záver dozadu a toto hore. A tu je vidieť aj do zásobníka. Tu je zásobník. Plyn sa plní do tejto zadnej dierky. Ja som to ešte prelepil s páskou, aby mi to pri náraze ostalo všetko pokope pre istotu. Takto je zaistená, odisťuje sa potlačenie páčky hore. Zistíme to podľa červenej bodky, ktorá je vidieť. Green Gasom sa plní veľmi jednoducho. Berieme plyn. To V-čkový značkový plyn, obohatený o silikón. Vhodný aj na premazávanie zbrane. Má okolo 300 fps, čo je štandard u plynových pištolí. Je určená prevažne na CQB, vyrábajú značka Star STTI, má aj originál krabicu.
Plyn sa dá vypustiť aj potlačením kohotíku dopredu. Je to zbraň spoľahlivá, vyhotovená z plastu s kovovými detailami, ale je odolná voči nárazom a ešte sa na ňu vzťahuje záruka pol roka. Bola kupovaná v Airsoft Military Shope a stála 50 €. Je to čierno-strieborná, ale nemá fosforové mieridlá, bohužiaľ. Ale to pri streľbe nevadí nejak výrazne. Dá sa mieriť aj len reflexne. Druhá ponúkaná zbraň je M14. Táto M14, tá je tiež spoľahlivá zbraň. Je na nej tento návlek, ktorý som si ušil. Má plastovú pažbu, aj predpažbie, ale vnútrajšok je celkový. Obťahovací mechanizmus má odmontovanú páčku a vpredu je odmontovaný úchyt na popruh, ale dá sa samozrejme uchytiť aj o vonkajšiu hlaveň. Tu na toto. Obťahovací mechanizmus sa dá obťahnuť aj tak, potiahnutím záver dozadu. Mieridlá sa dajú nastaviť hore-dole pomocou tohto kolečka. Pomocou tohto zase doprava a doľava. Hop up sa nadstavuje zo spodu týmto kolečkom. Je tam aj napísaná šipka, doľava sa púšťa, doprava sa vypína. Z tohto pohľadu dá sa nastavať aj so vsunutým zásobníkom. Vsunutý zásobník je točiak na 4 strán. Násobník sa vsúva takým štýlom, že najprv dopredu až na dorast a potom vzadu potlačíme smerom dole. V pohode sa tam zmestí prst, takže sa to dá aj počas streľby regulovať hop-up. Násobník sa dá natáčať buď klasicky alebo na motýlový kľúč. S týmto ide o niečo rýchlejšie a natočí sa tým aj viacej guličiek naraz. Alebo dá sa to točiť aj obyčajným 8-hraným imbusovým kľúčom. Výrobca uvádza, že zbraň má 430 fps, ale podľa merania som nameral nejakých 424. Vpredu je aj taktická lišta, lenže nakoľko je dosť vzdialená od zadných mieridiel, tak moc sa tam optiku neoplatí dávať z toho dôvodu, že tam je veľká tá ohnisková vzdialenosť a nedá sa cez to mieriť, ale dobre sú na to kolimátory. Tuto dozadu sa dá namontovať ďalšia taktická lišta, ktorá už sa dá použiť aj pre ostreľovacie optiky, hlavne polovnícke typy. A tu sa nasúva zadný úchyt a druhé sa uchytáva tu na z boku a tuto do šrobu. Ten zadný úchyt, ten k tomu dávam a dávam k tomu aj originál popruh, ale neviem, či k niečomu bude. Baterka tam ide taká istá ako do M4, aj tam ten istý konektor. Batéria sa vsúva sem dozadu potlačením poistky smerom donútra. Tu je vidno, že je prekablovaná. Tam daná nová poistka, káble, všetko a na motore je priletovaný nový úchyt, ktorý je medený a nie je z klasického zinkového pozinkovaného. Takže nemá až taký odpor, čo sa odráža na kadencii. Vzadu na konektore je pre istotu aj gumička, aby nedošlo k uvoľneniu batérie, čo sa môže stať na každej airsoftovej zbrani a preto som to tam dal. Môže sa to stať buď nárazom silnejším alebo potrebovaním konektoru. Takže kadencia sa odvíja od sily a typu batérie a hlavne od kapacity. Odporúčaná je tam batéria typu 8,4 alebo 9,2, ale batérie 9,2 sa dajú zohnať prevažne v USA a Veľkej Británii. U nás nie sú bežne dostať, ale 8,4 bohato stačí.
Táto batéria nie je úplne nabitá, lebo som včera s ňou bol na akcii, ale strieľať by to malo. Toto je poistka, takto je zaistené, smerom dopredu sa lisťuje. So slabo nabitou batériou tu má dosť veľkú kadenciu a tým sa prehadzuje režim streľby. Efektívny dostrel by mal byť 60 metrov, ale závisí to hlavne od nastavenia hop-upu. Keď je dobré nastavenie, dá sa s tým aj na 70 metrov celkom presne strieľať. Ak by ste chceli zbraň rozobrať, tak najprv bude potrebné dať dole poťah a potom vyťahnuť zásobník, odistiť a stačí len za toto potiahnuť hore. Ide to síce trocha ťažšie, ale to je kvôli tomu, aby sa to neuvoľňovalo počas hry. A tam sa dostanete k vnútornosti. Motor je uložený približne tuto. A tuto je zvyšok mechanizmu. Je tam presná dlhá hlaveň, ktorá je odtiaľto až potiaľto. Tuto je flash hider, ktorý sa dá vymontovať. A tuto je dávaný ultra záťažový motor, takisto ako v tej M4. A tu som menil aj šroby, tu na to je vidieť, lebo tie originál, tie sa mi tam zdali no také krehšie. Je to veľmi kvalitná zbraň, ja som s ňou osobne bol spokojný, ale má dosť veľkú hmotnosť. M4 váži niečo okolo 2,5 kg, maximálne 3. Táto je o niečo ťažšia, ale dá sa s ňou presne strieľať skôr na ostreľovanie, ale v pohode sa s ňou dá hrať aj štýlráž. Dávam k tomu aj baterku, je to 450 mAh na 8,4 batériu. Takže baterka by mala byť nabitá za 2,5, maximálne za 3 hodiny. A tiež je to ten mini konektor, to je batéria už ale dokupovaná. Originál k tomu bola 250, ale základné batérie bývajú väčšinou chybové. Strelivo do toho používam klasické 0,23, hlavne do M4 a do M14 používam aj 25. Tá znesie aj ťažšie guličky, aj 28 ako klasické snajperky. Na tej M4 tá sa dá upgradeovať. Je to mierne vylepšená, lebo je tam ten ultra záťažový motor a je tu nový hop-up. Hop-up som ešte neskúšal, pretože už som s ňou nehral. Som hral s tou M14, ale zbraň je tiež veľmi kvalitná, spoľahlivá, dá sa s ňou presne strieľať. Podľa mieridel na takých 30 metrov, potom už to treba odhadom riešiť, alebo prenastavenie mieridel na väčšiu vzdialenosť. Kvalitné vyhotovenie, je to z hliníku, ale je dosť hrubý, tu je vidieť. A ja som s ňou bol dosť spokojný. Je dosť odolná voči nárazom, ale radšej by som to neskúšal. M14 tá je nadovo nastriekaná, je to vidieť pod tým poťahom, ale bol striekaný len bok, nestriekal som vnútornú časť, aby nedošlo k zaneseniu mechanizmu. To je zatiaľ asi tak všetko, čo by som o tom povedal. A bol by som teda rád, kebyže to vymiete za tú paru. Ak by ste chceli, môžem poslať aj strelecké testy. A to tiež formou videa. Teda ďakujem za pozornosť. A ešte pre overenie, aby ste vedeli, že som to niekam z internetu nestiahol, tak
Moja e-mailová adresa je airplanet225@az.sk. Ja ďakujem za pozornosť.